Sokratív tvorba testu. Vieme už, že Sokratív je webová aplikácia, cloudová, na tvorbu testov a prípadne registračných formulárov alebo aj prieskumov. Takže idem na nejaký webový prehľadač a do horného riadku adresného napíšete www.sokratíve.com, socratíve.com alebo iba soc, v mojom prípade enter, už mi ponúka Sokratív.com a login, prečo ma neprihlasuje automaticky, čiže login teacher, ja som učiteľ, inak by som si musel vytvoriť konto. Výborne, a som v mojich testoch Sokratív.com. Super. Počítači to robím samozrejme. Dobre, tu je RM, to som ja. Keď príde iný učiteľ k tomuto počítaču a chce ma odtiaľto vyhodiť, dám RM, sign out a on sa prihlási. Tak, ideme na tvorbu testov. Už sme trošku vysvetlovali, že tvorba testov sa robí v library a add quiz. Ale môžete robiť aj toto. Lunch. A môžete robiť, lunch je spustiť test, čiže najprv library vytvoríte test. Malo by to byť naopak, že library malo byť prvé a lunch malo byť asi druhé, dobre. No ale keď už mám vytvorené testy, tak vtedy ako prvé robím lunch, že? Dobre, discover, už vieme, že to je množina tisícov hotových testov, ktoré môžete prevziať k sebe. Rooms, tam máte svoje kabinety. Ja som Malik 1.1, názov môjho kabinetu. A pod týmto menom sa aj žiaci teda realizujú ten test, hej? Čiže test nedostane žiadne poradové číslo, ale stačí ísť do miestnosti alebo do roomu Malik 1.1, dobre, to už vieme. Reports, tu vidíme výsledky už ukončených testov. Live results, tu vidíme priebežný online výsledok real time alebo in time v čase spusteného testu. Takže lunch spúšťame. Ale ešte toto som chcel. My najprv urobíme library a new. Ale lunch, a čo je toto, že quick questions? Tu môžete spustiť jednu otázku typu multiple choice, vyber z viacerých možností, áno alebo nie, alebo short answer, krátka odpoveď. Dobre, toto môžete urobiť ako tento exit ticket, že odchádzajú žiaci z triedy a teraz by ste mohli dať, že krátku odpoveď, že z tohto dnešného učiva, čo ste si tak odniesli, akože čo ste si najviac zapamätali, čo vás zaujalo dnes, dobre, alebo true, false, alebo multiple choice, čiže môžete robiť test aj tak, že žiadny test nevyrábate, len dáte tú rýchlu otázku. Tak skúsme, či toto pôjde, že rýchla otázka, že true, false najprv, a potom pôjdeme už, že library a add quiz. Čiže ako prvé dáme lunch, multiple choice. Multiple choice, aha. Students answered multiple choice. A čo teraz? Multiple choice. Aktivita je spustená. Mám že vraj invite students. Aha, čiže opäť toto vieme. Student má robiť go.sokratív.com a dať názov miestnosti Malik 1.1.1. Alebo tu sa nachádza hypertextový odkaz na ten môj test, čiže môže si aj toto odfotiť mobilom a ísť tam. Aha, tak čo toto znamená? Čiže quick question. Pozrite sa, ja tu vlastne ani nič nepíšem. To sú nejaké odpovede. Multiple choice som dal. Tak potom, čo mám urobiť? Pozrite sa, že čo mám urobiť. Dám toto F11. Toto okno bude vľavo. Spustím druhý webový prehľadač. Dobre, sem dám to go.sokratív.com. Už som prihlásený ako Malik 1.1. Učiteľ napíše na tabulu. Dobre, že ktorý zo svetových oceánov je podľa vás najväčší a dá možnosti A, B, C, D, napíše na tabulu. Dobre, a ja len mám ťuknúť, že C je správne. Submit. Vidíte, a jeden odpovedal, že C je správne. Dobre, a tak ďalej, tak ďalej. Tak, toto je to, tá rýchla, nejaký taký rýchly test, že áno, že jeden dal, že C je správne. Zatiaľ iba jeden sa pripojil. Môžem dať ďalšiu otázku. Tá bude typu, že je tento výrok pravdivý, povie učiteľ do triedy, alebo ho napíše na tabulu. No a žiaci cez buď aplikáciu v mobile Sokratív Student, alebo go.sokratív.com dajú, že true alebo false. A ja. Čiže to je také overenie znalosti, len jedna povedaná otázka, nič viac. To bolo lunch, toto. Dobre, my chceme iné. Library, tvoriť test. Knižnica mojich testov.
Ja tam mám až 29 možných testov, predstavte si, zaujímavé. Naposledy sme mali tento quiz, tento anglický. Dobre, ten dám. 3 bodky. Vymazať, delete. Dobre. Ešte asi stále môžem jeden urobiť, zaujímavé. Čiže, ideme na to. Library. Add quiz. A je, už niečo vidím. AI, IA, AI, predstavte si. Pán Malik, to máte, že vraj pomoc umelej inteligencie. Áno, áno, správne, tu je pomoc umelej inteligencie, čiže tu urobím prázdny test, tu viem importovať od iného užívateľa alebo z Excelu, pričom mi to povie vzor, ako to má vypadať v Exceli. Čiže rôzni ľudia vo svete môžu vyrábať svoje testy, ten učiteľ mi vie poslať kód testu, skúsim import quiz ako prvé, a sem máte napísať ten kód testu a dáte import quiz. Alebo spreadsheet, mali napísať excelovský spreadsheet, podporuje súbor XLSX, hej, zvoliť súbor zo svojho počítača a tu si stiahnete šablonu, ako má vypadať ten spreadsheet, ten súbor excelovský, ako tam majú vypadať otázky a odpovede, aby ste to vedeli naimportovať. Čiže dá sa importovať. Takýto kód vám vyexportuje iný učiteľ, to sa dá, a pošle vám ho a vy si ho viete naimportovať cez sieť internet. Neposiela sa to vo forme súboru, to sa cez sieť internet. Dobre? Čiže add quiz, importuj, prvá možnosť. Dobre? A sem dáte ten kód. Ale ako získame ten kód? Skúsim. Otvorím jeden z mojich testov, share, a tu je ten kód. Vidíte? Tu je. Dokonca môžem inému učiteľovi poslať tento link, copy, na importovanie testu, čiže test sa dá importovať nielen zadaním tohto kódu, ale dá sa importovať aj tak, že do mailu pošlete iba tento link a keď učiteľ čukne na tento link iného učiteľa, tak si môže naimportovať ten jeho test. Dobre, čiže testy sa dajú medzi učiteľmi prenášať. To som chcel tým povedať. Save and exit. A bolo to teda tak, že keď otvorím nejaký test a chcel by som ho vám poslať, tak dám share. Dajme tomu, že dám enable sharing, copy import link. Takto vlastne aj vy mne viete poslať svoj test. Share. Dobre. A teraz dám chat. Ctrl V. Enter. A môžete si naimportovať tento môj test Oceány sveta. Ja dám. Čiže share. Otvoril som a dal som share. Alebo vám prezradím toto soc. Ctrl C, opäť do chatu vám dám Ctrl V, takto mi viete posielať testy vytvorené v Socrative. Buď ten link, otvoríte share, link alebo kód. A ja si to viem naimportovať. Dobre, save and exit. No ale my chceme konečne vyrobiť nový test, takže add quiz. Nechceme importovať, to máme za sebou. Umelú inteligenciu neskôr. Blank quiz. Výborne, tak aký si vymyslíme test? Vymyslíme si test na čo? Vymyslíme si test, dajme tomu, že ja neviem. Geografia Chorvátsko. Nie je taký čas dovoleniek, čo vy na to? Geografia Chorvátsko, výborne. Align quiz to standard, toto znamená, že sa budete tváriť, ako keby ste boli v Amerike, čiže subject bude buď science, alebo other subjects, select core, dobre, čiže keď zvolím subject, science, select core, že čo to bude, vidíte, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No, to majú tí Američania, čo? Čiže dajme tomu, že nechcem to mať podľa štandardu. Výborne. Tu sa robí save and exit, takže mám ísť potom. Pridaj otázku typu výber jedna z viacerých, áno alebo nie, krátka odpoveď. Alebo predstavte si, hurá, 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 generujú otázky, alebo copy-paste, že ich sa môžem aj niekde inde, som robil Ctrl-C, a tu na urobím Ctrl V.
Predstavte si, že mám to niekde vo Worde napísané tie otázky. Aj tak to môžem robiť. Super. A potom dám save and exit. Tak, toto si necháme na neskôr. Poďme add blank question. Dajme multiple choice. Dobre. Tak dajme tomu, že... Jednotka. Hlavné mesto Chorvátska je... Je... Dobre. Body. No, to tam je až za dva body. Výborne. Pula. Tabulátor. Rieka. Enter. Tabulátor alebo enter malo že byť, že som mal ísť sem ďalej. Dobre. Pula, rieka. Záhreb. Enter. Keď dám 4 entery, som ďalej. Dobre, Zahreb. Split. Tabulátor. Medzerníkom dám ďalšiu odpoveď. Šipka hore. Shift, tabulátor. Ako to zle urobili? No dobre. Split a ešte dáme Dubrovník. Stačí správnu Záhreb. Dá sa aj viac. Iba jedna. Výborne. Explanation, if you like. Dobre? Takže tu by mohlo byť niečo o Záhrebe napísané. Záhreb. Dobre, o Záhrebe. Pozerajte na toto. Ďalšia karta. Tak čo keby sme dali tento raz dáme Copilota. copilot.microsoft.com. To je umelá inteligencia Microsoftu. Dole je opýtajte sa ma čokoľvek. Základné informácie o meste Záhreb. Enter. Výborne. Copy. Control page up. Sem. Control V. Prečo toto rôznym písmom? Lebo to je ako keby odkaz. Aha, tu sú aj dokonca odkazy nejaké. Toto backspace, dobre. To sú odkazy, že odkiaľ majú tie informácie. A obrázok, control page down, toto, že preskúmať. No a nejaký taký chabý obrázok mi dá, čiže keby som chcel, toto vypadá ako keby bolo z Wikipédie, dajme tomu, takže samozrejme, že nejaký z tých obrázkov, teda by som si mohol asi aj stiahnuť a tam naladovať. Čiže to je akože jednoduché, dá sa to tam stiahnuť a naladovať obrázok, veď to vieme, že? Čiže obrázok, ja niečo mám, že Softimex vzdelávanie obrázky, Záhreb to mám dokonca. Výborne. Super. A môžem aj sem dať, že upload image alebo embed video. A ďalej, už len toto. Preskúmať. Aha, preskúmať, vymazať. Kliknúť. Sem musím kliknúť, ceruzka. Preskúmať. Backspace. Záhreb. Dajme tomu, že B. Výborne. Uložiť. Super, a mám to. Teraz, možno čo mi chýba, nie je tu niečo ako preview, že spustí to len tak. Preview. Oprava. Čiže toto si treba dobre prečítať. Tu mal som nejaký zlý text, samozrejme. Kde bol ten zlý text? Kde to vidí? Záhreb tyčí, až je tu viac ako Záhreb je dôležitým. Medzi prvá zmenka zr a kedy si sa... Dobre to je. Vedie cez neho... Aha, vidíte. Vedie cez neho dôležitá. Vedie cez... Kliknem sem, šipka dole. Cezeň alebo cez neho. Dobre, hotovo. Tak, mám to. Ideme ďalej. True, false. Otázka bude, dajme tomu, true, false.
True, false. Chorvátsko na severe susedí s Rakúskom. No, toto bude podľa mňa false, asi. A to môžem dať explanation alebo mapu. Výborne. Tak toto môžem kľudne aj zavrieť. A ešte short answer. Krátka odpoveď. Tak čo bude krátka? Nechal som tam jeden bod, takže krátka odpoveď bude, dajme tomu. Krátka odpoveď. Krátka odpoveď bude, dajme tomu ešte. Ako si dáme krátku odpoveď? Dobre. Chorvátsko má more. Aké? Dobre. Dáme. Stredozemné. Tabula. Aha, to sú správne odpovede. To sú len správne, takže jadranské. Jadranské. Tabulátor. Ešte raz jadranské. Tabulátor, tabulátor a niekto mi možno povedal iba, že jadran. Dobre, jedno aj druhé správne. Čiže tak aj to je správne a tak ďalej, tak ďalej. Všetko. A dajme tomu, že stačí. Tri rôzne typy otázok. Škoda, že ich tu nie je viac. Podľa mňa je toto málo. Mohlo by byť aj viac. Za jeden bod. Super. Hotovo. Urobiť duplikát, hodiť tú otázku hore-dole, vymazať, to je celkom jednoduché. Save and exit. Geografia Chorvátsko, výborne. Aj tu sa to dá zdieľať, predstavte si. A buď mi pošlete toto SOC, alebo copy link a do mailu mi pošlite tento link. A budem vidieť váš test. Dobre? Urobiť duplikát a trošku zmeniť otázky. Stiahnuť vo forme PDF. Čakajme. Stiahnuť. Super PDF. A môžete si to vytlačiť. Tak, tak toto vypadá. Škoda. Tak, tak. A dobre je to. Tak toto vypadá vo formáte PDF. Výborne. Keby sa to dalo dať do iného jazyka, že? Škoda. Očakávam, že do iného jazyka. Dobre. Opäť zdieľať, duplikovať mám. Môžu tu presunúť do iného priečinka, lebo niekde, tu je, že new folder, vidíte? Ale tie foldery sa dajú asi robiť iba vo verzii Pro. Dobre. A opäť stiahnuť, to sme mali aj tu. Delete, vymazať. Takže celkom, v podstate dosť jednoduché. Super, prvý test máme hotový. Tu sú vymazané testy. A ideme urobiť druhý test. 29 z 29, fíha, niečo by som mal vymazať. Tak dajme tomu, že vymažem predikčná karta halogény. Delete. Vidíte, že tu sa mi zobrazujú aj zdieľané testy. A ešte English quiz, tento vymažem. Delete. Delete. Dobre. Takže koľko ich mám ešte k dispozícii hore? 27, výborne. Tak, no a teraz ide test číslo 2. Add quiz. A čo keby sme použili toto? Generate questions. Výborne, konečne. Generuj, generuj. Mám 0 z nejakých, aha, že 3000 znakov sa máš môžem napísať. Dobre, takže generovať. Napíš nejaký prompt, niečo, čo by si chcel, tak napríklad, čo by som chcel a že či to bude fungovať aj v slovenčine, o to mi ide. Dajme tomu, že planéty slnečnej sústavy. Typy otázok. Dajme tomu iba tieto dva, môžem dať aj short answer. Aby generoval aj vysvetlivky, stačí mi 10 otázok. Generovať. No, čakajme, čakajme, čakajme. Mohol nejaký priebeh zobrazovať, že? Ja teraz akože neviem, že čo. Takže výborne, že má AI Assisted, vidíte, že
asistované pomocou umelej inteligencie, super, zrejme spolupracujú s firmou OpenAI. Aha, aj v slovenčine to funguje fantastické. At all questions. Hotovo. A mám test. Sem napíšem Ctrl A planety slnečnej sústavy. Enter, alebo aj nie enter. Save and exit. A máme test. Otvorím. Čiže ktorá planéta je najväčšia v slnečnej sústave? Jupiter. Dobre, keď to otvorím, mohlo tu byť niekde napísané, že koľko bodov. Tu je Ičko, akože vysvetlivka. A ešte mohlo byť napísané, to je asi tu, že editovať, za koľko je to bodov. To vidím až teraz, za jeden bod je to. Mars je známa ako červená planéta. Áno, true. Výborne. Ktorá planéta je najbližšia k Slnku? Merkur. Super. Saturn má najviac prstenstva zo všetkých. True. Ktorá planéta znamená svojimi veľkými búrkami vrátane veľké červené škodný potom? Venus je najrovce. True. Výborne. Super, že? No máme to. A samozrejme, že ja môžem pridať ďalšiu otázku, akú chcem. Alebo generuj otázky, znovu tu mám. A to isté. Čiže ďalšie otázky. Super. No, ako rýchlo sme prebrali možnosť, teraz dám share, keď to chcem poskytnúť niekomu inému. Dobre, chcem to poskytnúť vám, tak dám, že copy import link a teraz vám dám cez chat Ctrl V a toto sú, dobre, už to tam máte. Ešte raz, toto sú, že planéty slnečnej sústavy. A už to máte. No vlastne som to poslal ešte raz. Planety slnečnej sústavy. Tak, výborne. Fantázia. Ako sme k tomu dospeli? Dám save and exit. Library. Add quiz. Toto. Generate questions. Beta. A funguje to a zatiaľ nechcú nejaké veľké obmedzenia. Zatiaľ som nevidel žiadne obmedzenia. Predstavte si. Fantastická vec. Takto by to presne malo byť. Že sa využíva umelá inteligencia, že pár testov vám dajú zadarmo a ostatné si treba platiť. Tak, super, vidíte, ani to nie je veľmi náročné. Sokratív nie je veľmi náročný, relatívne jednoduché. Ja by som tam možno ešte pridal ďalšie možnosti. Kahoot má tých možností viac. Veľmi, čo mi chýba, je napríklad toto, že odložené spustenie testu bude spustený od do. Hej. A kedykoľvek ho môžem aj akože deaktivovať, že nebude spustený. Ten test. Tak to mi možno tak trošku chýba. Ale inak sa dá Sokratív celkom pekne používať. Aha, a ešte mi chýba aj to, že keď dám test, skúsme, že library, planéty slnečnej sústavy, tak chcel by som editovať upload image, ale nemajú možnosť hľadať na internete. Alebo že by vám ponúkli nejakú databázu, že by boli spriahnutí, spolupracovali s databázou, napríklad Getty Images, Shutterstock, alebo Pexels, alebo Unsplash, alebo iné databázy, ktoré niektoré obrázky vám ponúkajú zadarmo a za ostatné treba platiť. Ja si musím trápne hľadať obrázky na webe, proste, keď chcem niečo takého. Dobre, alebo by som ešte mohol urobiť aj toto, pozrite sa. Toto je Copilot, obrázok, daj mi obrázok planéty Venuša, realisticky, enter. Zostávame ešte nejakých 12 kreditov. Ja, Venuša, no, že by takto mohlo vypadať Venuša. Tak dobre, tento. Čakajme. Toto znamená, že predchádzajúci, dobre. Tento obrázok krásny je 1024x1024. Prevziať. Aha. Nie. T.
tento doprava, trošku mu to trvalo, nechcem tento, ale tento chcem prevziať. Tu. Otvoriť prieskumníka, v prevzatých súboroch tento práve tlačidlo dám. Odstrániť. Tento dám. F2 Venúša. Enter. Dobre, vrátim sa do testu. Ktorá zaplata to na... Mars je známy ako červená planéta. No skúsme otvoriť. Dobre. Upload. Prevzaté. To bolo Mars alebo Venúša? Teraz neviem. Mars alebo Venúša? Povedzte mi to rýchlo. Mars, Venúša. A je to niekde o Venúši? Venúša. Upload. Image. Prevzaté súbory. Hľadajme Venúša. No, je to Venúša. Výborne. Tak. Hotovo. Takže keď spustím test, bude tam aj tento obrazok Venúša. Dobre. Super. Hotovo. Tvorba testov je za nami. Ešte dám, že save and exit. Takže ešte raz. Socrative.com. Prihlásiť sa. Library. Add quiz. Blank quiz, alebo generovať pomocou umelej inteligencie, alebo keď máte tie otázky napísané niekde vo Worde, tak sem ich Ctrl-V prilepíte, alebo importujete quiz test od iného učiteľa, dobre, ktorý vám musí poslať buď nejaký kód, alebo dokonca to môžete robiť aj z Excelovského súboru, keď tu máte šablónu, že ako to má vypadať. Tak. A dokonca sa to dá importovať aj tak, že keď si už vyberiete nejaký ten test, tak objavíte v ňom share, že ja chcem zdieľať, a ešte môžete poslať učiteľovi aj tento link. Aj kliknutím na tento link sa dá naimportovať test iného učiteľa k sebe. Tak, library. Hurá, končíme.